musia spolu budovať tú Európu. Čiže žiaden nacionalizmus, žiadne vraždenie, žiadne zabíjanie. Samozrejme potrebujeme to. Napríklad dnes vystúpil, alebo minulý dňov vystúpil Klaus Junckers, predseda komisie o zjednotenej armáde európskej. Áno, je to potrebné, konečne potrebujeme jednu armádu, ale to poslanie tej armády má byť jednoznačne mierová misia a nie expanzia. Tam bola ešte jedna otázka, nie mimo vás, ešte jedna dáma sa tam pýtala niečo, nie? Akože ja mám samozrejme viac otázok, ale aby sme nezdržovali, začal by som tak, spýtal by som sa... Kedy máme čas? Ja viem, že máme, ale kedy máme sa stretnúť s tými ďalšími? Sú tu. Áno, takže opýtal by som sa najprv, prečo podľa vás sa ľudia jednoducho stále vracajú k tým jednoduchším a populistickým politikom, k tým sľubom, že či to je jednoducho nedostatok tej kolektívnej pamäte, to je prvá otázka. A druhá, opýtal by som sa, že ma tak zaujalo, ako ste o tom rozprávali, o tej sociálnej demokracii. Sice ja asi hodnotami som konzervatívec, ekonomicky taký umierený libertarián, akože aspoň tieto veci sa mi pozdávajú, ale opýtal by som sa vás, že ako by mala vyzerať tá sociálna demokracia taká rozumná? Viete, to by ste sa museli spýtať sociálnych demokratov, akú by chceli tú sociálnu demokraciu. Ja som práve pánovi riaditeľovi hovoril v kancelárii, že ich poznám mnoho, týchto sociálnych demokratov. Najbližšie mi bol z tých súčasných Hannes Svoboda, čo je šéf rakúskych sociálnych demokratov a bol šéfom frakcie sociálnej demokracie v Európskom parlamente. Osobne poznám ďalšieho významného sociálneho demokrata, to je Verheugen, to je nemecký sociálny demokrat, ktorý v podstate bol hlavným vyjednávačom Európskej únie a Slovenska, keď sa hovorilo o vstupe pred rokom 2004 do Európskej únie. No a potom osobne veľmi dobre poznám Hans Fischera, rakúskeho prezidenta. Hans Fischer je podľa mňa tým skutočným obrazom, ako by som si vedel predstaviť sociálneho demokrata dnes. On vyrastal v podstate zo sociálno-demokratickej mládeže počas kancelárstva Bruna Krajského, neviem, či ste to meno počuli. Bruno Krajský bol dlhé roky rakúsky kancelár a mal jednu zvláštnosť, že strašne pomalý. Neviem, čo bol dôvod toho, ale myšlienky mal brilantné. Možno potreboval ten čas, aby si to rozmyslel, čo povie. Ale to bolo samozrejme dôvodom preto, aby kabaretisti a srandisti si s ním robili vrtulu. Ale ináč to bol veľmi rozumný pán. A tento Heinz Fischer je ešte aj dnes rakúskym prezidentom. Je to jeden skutočne mimoriadny človek, mimoriadny kvalit. A predovšetkým títo ľudia, ktorých som vymenoval, zastávajú tie hodnoty, ktoré som obdivoval u Jeana Jaurèsa. To je, že som ochotný ísť a riskovať a povedať si, čo si myslím, otvorene. Viete, hovorí sa takto, to je fajn, že ste otvorene povedali, že ste konzervatívec, na to vám poviem citát Winstona Churchilla. Winston Churchill povedal, do mladosti nebol lavičiar, v strednom veku liberál a v starom veku konzervatívec, alebo v zrelom veku konzervatívec, ten sa nerozumie politike. Takže sociálny demokrat. Ja som, to som spomínal pánovi riaditeľovi, teda veľmi stručne, aby ste pochopili môj vzťah k tomu, ja som za minulého režimu nemohli študovať. Tam povedali jednoducho, tí pôjdu a tí nepôjdu. Ja som bol tí, čo nešli. A ja som sa išiel vyučiť jedno remeslo, ja som vyučený typograf. To dnes neexistuje. To sú tí, čo robili noviny, knihy, v podstate, pretože dneska je na všetko počítač. Ale vtedy sa to sádzalo. Vtedy sa ručne dávali dohromady písmená, vtedy sa nasádzal stroj vysádzalo, ja som bol strojový sádzač. Ja som sádzal, asi taká klaviatúra ako na počítači, len s tým rozdielom, že každý znak je tam, to znamená, je tam zvlášť C, je tam zvlášť Č, je tam zvlášť to polské s tým apostrofom a tak ďalej. Všetky tieto znaky, zvlášť tá klaviatúra je oveľa väčšia. No a tam som mal možnosť zažiť skupinu ľudí,
ktorí boli sociálni demokrati ešte za prvej republiky, za prvého Československa, to znamená do roku 1938. A typografi to bola elita robotníckej triedy. To boli ľudia, ktorí každý hovoril aspoň 5 rečí. A boli to vzdelanci, dá sa povedať, pretože celý život čítali. No a od tých ľudí som veľa z toho lavičiarstva nasal do seba a veľmi mi imponovali tieto myšlienky. Takže som prešiel tým istým vývojom asi ako Winston Churchill. A neľutujem dodnes, že som sa s tými ľuďmi stretol, pretože mi to strašne veľa dalo. Hlavne som si naučil vážiť si prácu, fyzickú prácu, čo je tiež určitá hodnota, pretože viete, že na ten chlieb sa nezarába ľahko. No a teraz k týmto myšlienkam, tým hodnotám. To boli všetko ľudia, ktorí boli humanisti, čo boli tolerantní. Tam medzi typografmi neexistovala nacionalizmus. To boli všetko ľudia rôznych národností, tí predstavovali celú Európu. Ten žil v Nemecku, ten žil v Maďarsku, ten žil vo Švédsku, ten žil vo Veľkej Británii, v Španielsku. Totižto typografi bola, kedy museli chodiť na tzv. Valc. Valc to bolo to, že po tovarišských skúškach na 3 roky musel cestovať po Európe, pracoval v tlačiarniach zadarmo, jedine za posteľ a chlieb. Naučil sa reči, spoznal ľudí, boli to svetoobčania, kozmopoliti. A taký by mal byť sociálny demokrat. Láska k blížnemu. Slovom, mal by sa riadiť jednou veľmi jednoduchou vecou. Desator. Nič iný. To je základ každej našej spoločnosti, ako ste vypovedali, kresťansko-judaistické korene. To je základ, je tam tých 10 zákonov, ktoré sme dostali na hore Sinaj. Taká tá základná